brány vyjde na 100 000 eur. Poškodili ju klimatickí aktivisti z poslednej generácie. Agresívna farba prenikla hlboko do porov pieskovcového kameňa jej konštrukcie. Berlínsky magistrát skúma technické možnosti odstraňovania farby aj pomocou laserových prístrojov. Brandenburskú bránu otvorili v roku 1793 po 6 rokoch výstavby. Stala sa jednou z dominant Berlína, ktorá každoročne priťahuje milióny návštevníkov. Historici v nej vidia hneď niekoľko symbolov spojených nielen s nemeckou, ale aj európskou minulosťou. Brandenburská brána bola až do prevzatia moci nacistami symbolom oslobodenia spod vlády Napoleona a francúzskej okupácie. Neskôr, keď komunisti postavili Berlínsky múr, to bol symbol rozdelenia. Tu bola hranica, múr sa ťahol okolo brány a ako dôstojník NATO a Bundeswehru som sa mohol pozerať zo západnej strany cez bránu na východ. Po páde Berlínskeho múru sa Brandenburská brána stala symbolom jednoty a slobody, a to nie len Nemecka, ale aj integrácie celej Európy. Mnohých Nemcov poborilo, že aktivisti z tzv. Poslednej generácie postriekali farbou práve tento symbol. To, že aktivisti takýto symbol jednoty a slobody nielenže postriekali, ale aj vážne poškodili v takej miere, že čistenie bude stáť 100 000 eur, je vyslovene hanebné. Takéto niečo nezíska pre ochranu prírody žiadnych priateľov. 14 klimatických aktivistov už čelí žalobe za verejné poškodenie majetku a podľa berlínskeho magistrátu budú musieť znášať všetky náklady na čistenie a opravu brány. Brandenburskú bránu čoskoro zaháli konštrukcia lešenia. Dôvodom sú náročné technické práce pri odstraňovaní zvyškov farieb. Z Berlína Tibor Macák, RTVS.